25. kapitola. Nasledujúce dni ubehli nepozorovane. Na ďalšom tréningu bolo všetko ako zvyčajne. Rozcvička, základná zostava, nová látka. Čo sa týka novej látky, dostali sme sa už k štýlu opica. A aby sme vykonali klamlivý úder alebo jednoduchý chmat, snažili sme sa napodobňovať spôsob správania tohto zvieraťa. Vyzeralo to dosť zábavne. Ženka, ako vždy, nezabudol poznamenať, že väčšina z prítomných ani nemusí opicu napodobňovať, pretože svojim správaním v živote viditeľne prekoná originál. Stručne povedané, tréning prebehol dosť emocionálne a veselo. Na doplnkových cvičeniach, keď sa už skoro celá skupina rozišla, pokračovali sme v nacvičovaní zostavy cvikov, ktoré nám sensei ukazoval pre individuálnu prácu. Ku koncu tréningu vošiel do telocvične solídny, dôstojný muž okolo 60-ky. Keď ho sensei uvidel, usmial sa. Ktože to k nám prišiel? Aká bola cesta, Georgij Ivanovič? No aká? Trocha sa rozhorčil. Už vás hľadám 2 hodiny, obišiel som pol mesta. Sensei sa uškrnul. Ospravedlňujem sa, pán akademik. Bol som zanepráznený, nemohol som vás privítať priamo pri lodnom mostíku. Svojsky sa pozdravili, prešli do zadnej časti telocvične a sadli si na športové lavičky, kde sa začali o niečom rozprávať. Pri slove akademik vo mne vzblkla zvedavosť, ale ostatní v mojom okolí na hostia nejako nereagovali. Starší chlapci sa sústredili na prácu, ďalej cvičili údery, ako by sa nič nestalo. No a naši chlapci za nimi nezaostávali. Tatiana a ja sme sa tiež snažili nestratiť tvár, ale s príchodom tohto človeka sa všetka moja pozornosť prepla na besedujúcich. A keď som uvidela, ako sa sensei obrátil k hosťovi, začal gestikulovať a hovoril mu niečo trocha ostrejšie, už som to nevydržala. Vyhýbajúca Tatianiným úderom, začala sa moja osoba v tomto improvizovanom zápase postupne približovať smerom k ním. A začula som tieto slová senseja určené príchodziemu. Kedysi pred 20 rokmi si sníval len o svetovej sláve a o tom, že budeš uznávaný ako vynikajúci vedec. Sám si nám ponúkal svoje služby výmenou za konkrétne znalosti, ktoré ťa vo vede dostanú medzi špičku. No teda, s údivom som si pomyslela. Sensei mu tyká. A komu je to nám? A aké služby? Medzi tým sensei pokračoval. Naša strana kompletne splnila podmienky dohody. Dostal si od nás podrobné informácie počnúc polovodičovým heterolejzrom až po solárne konventory. Vari ti to nestačí? Aj tak si celý život zaháľal a využíval naše znalosti. A pri ďalšom jubileu ešte aj Nobelovú cenu dostaneš. Čo? Je to zlé? Nepochopil som, v čom je problém. Celú tú dobu muž sedel so zvesenou hlavou a keď sensei skončil, zdvihol k nemu oči. Mal červenú tvár, očividne od silného rozrušenia. Aké tam problémy hovoríte? Máte ma za hlupáka? A už miernejším tónom dodal. Všetko si veľmi dobre pamätám a nikdy som svoje slová neodvolal. Ale vysvetlite mi, prosím, kde vezmem zdroj energie s potrebným výkonom. K tomu, aby som spustil vaše zariadenie, ktorého nákresy som od vás dostal, musím prerušiť prívod prúdu minimálne v celej Leningradskej oblasti. A vy žiadate, aby toto zariadenie fungovalo od začiatku augusta až do konca decembra. A to počas všetkých tých mesiacov bude aj Leningrad, aj všetci ostatní sedieť bez svetla? Ohľadne zdroja energie si obavy robiť nemusíte, vážený Georgij Ivanovič. Ten vám zabezpečíme. Vari chcete dotiahnuť do môjho inštitútu jadrový generátor, alebo čo? Ako si to predstavujete? A prečo práve v areáli nášho inštitútu? Nedá sa to urobiť niekde inde, napríklad v Moskve? Samozrejme, že sa to dá urobiť, no vypočítali sme, že váš inštitút má oveľa výhodnejšiu polohu a napájací zdroj vám poskytneme.
Starosti si robiť nemusíte. Má veľmi malé rozmery. Nie je väčší ako kufor, takže veľa miesta nezaberie. Je v ňom dostatok energie na to, aby mohlo zariadenie fungovať potrebný čas. Prepáčte, ale hovorili ste o miliónoch kilovatov. Vari to všetko bude v kufríku? A nie je to jadrová energia? Začudoval sa akademik. Sensei sa usmial. Nezaťažujte si hlavu takými drobnosťami. Môžem čiastočne uspokojiť vašu zvedavosť a hneď vám povedať, že to je vákuový energetický žiarič. Okrem toho, tak ako sme slúbili, vám k tomu zariadeniu dáme menič frekvencií. No vopred upozorňujem, neradím vám, aby ste sa hrabali v týchto prístrojoch a rozoberali ich. Ináč to bude horšie ako v Hirošime. Miliónkrát horšie. Hoci zvonku sú absolútne neškodné. Ale pamätajte si, prístroj musí začať fungovať v nepretržitom režime najneskôr 15. augusta. Dobre. A kedy mi ich dodáte? Myslím, že vám budú dodané hneď po Vianociach. Jasné, len... Akademik sa trochu zarazil. Čo? Zaujíma ma jedna otázka. Hovoríte o tom, že nebudete zasahovať do našich záležitostí, ale toto zariadenie svedčí o niečom inom. My ani nezasahujeme. Ak by sme zasahovali, potom by sme zabránili tým udalostiam, ktoré prichádzajú. A na to nemáme právo. Je to váš výber. Robíte si, čo chcete. Ale jediné, čo nie je v našom záujme, je minimálne rozpútanie 3. svetovej vojny s použitím jadrových zbraní. Preto chceme len zmierniť následky týchto udalostí. A kde je záruka, že tieto vlny nikomu neublížia? Ručíme za to, že je to absolútne neškodné. Ľudia budú len pokojnejší a rozvážnejší. Preto ich spätné reakcie budú zmiernené a neprerastú do nejakého globálneho konfliktu. Ale opakujem, zabrániť týmto udalostiam právo nemáme. Ak chcete, predíďte im sami, to je vaša záležitosť. Akademik sa sťažka zdvihol z lavičky a začal sa lúčiť. Sensei ho odprevadil k dverám a ešte raz mu pripomenul dátum. Rozlúčili sa podaním rúk. Počula som, ako si sensei, vracajúci sa od dverí, s úsmevom zamrmlal popod nos. Hociaký hlupák si myslí, že je múdry, ale len múdry človek môže nazvať sám seba hlupákom. Z neobyčajnosti tohto rozhovoru som bola v úplnom šoku. Kto je vlastne sensei? Čo je on, fyzik? Pomyslela som si. Zrejme pracuje v nejakom vedecko-výskumnom ústave. Sensei aj nám predsa rozprával o nejakej prehlbenej fyzike. V tom prípade to vysvetľuje veľa o jeho rozsiahlých znalostiach. Táto jediná verzia, ktorá mi napadla, bola viac menej priateľná, pretože medzi ostatnými tisíckami otázok som sa len motala bez rozumného vysvetlenia. No v mojich očiach sensei vyrástol na vedeckú autoritu, pretože ho počúval dokonca akademik. Hoci samotný sensei sa nejako vyčleňovať z davu nechcel. Cestou domov, tak ako zvyčajne, so všetkými vtipkoval a udržiaval našu veselú náladu po opičom tréningu. Ale doma som si predsa len zapísala tento zvláštny rozhovor do svojho denníka s veľkou poznámkou na konci. Ukazuje sa, že je to fyzik. 26. kapitola. O pár dní, keď sme s mamou chodili po obchodoch a robili bežné nákupy, robila som si plány na večer, premýšľajúc o otázkach, ktoré som sa chystala dnes na cvičeniach položiť sensejovi. Po včerajšom daždi a nočnom mraze napadol vonku sypký sneh. Musím povedať, že v porovnaní s tými oblastiami Sovietskeho zväzu, v ktorých sme žili predtým, tu bola zima celkom teplá. Banícky sneh sa na sneh podobal len v prvý deň, pretože na druhý deň bol už šedý od uhoľného prachu a na tretí sa úplne topil a menil sa na mokré blato. A aj nový rok sme tu vždy vítali s rovnakou predpoveďou počasia. Dážď prechádzajúci do mokrého snehu. Takže som bola rada, že som videla aspoň tento sypký sneh a že som cítila dlho očakávaný mráz.
To mi dávalo aspoň malú nádej, že blížiaci sa nový rok, ktorý príde už o 3 týždne, sa nám možno podarí osláviť naozaj, ako sa na zimu patrí, a radovať sa z celej duše. A tak, snívajúc o krásnej budúcnosti, sme išli k ďalšiemu obchodu. A tu sa zrazu mama nečakane pošmykla a spadla na chrbát tak silno, až jej nohy vyleteli. Všetko sa to stalo v zlomku sekundy, že som sa nestihla ani spamätať, nie to ju ešte zachytiť. Nejakí okoloidúci muži jej pribehli na pomoc a snažili sa ju zdvihnúť. Celá vyľakaná som sa tiež snažila nejako pomôcť. Mama sa všetkým poďakovala, opierajúca o mňa sa postavila. Mami, ako ti je? Chodiť môžeš? Počkaj, mám takú bolesť v chrbte, ako by mi tam niečo prasklo. Možno by sme mali ísť do nemocnice. Počkaj chvíľu, to prejde. Chvíľku sme postáli a potom sme pomaly išli domov. Mama mierne pokrivkávala. Doma sa to ešte zhoršilo. Otca sme nechceli znepokojovať v práci. Všetci sme si mysleli, že to prejde. Ale bolesť bola stále silnejšia a žiadne tabletky nepomáhali. Skúsili sme všetko. Natierali sme ju rôznymi masťami. Dávali obklady alebo len jednoducho nahrievali. Ale po poslednej procedúre jej bolo ešte horšie. Na meditačné cvičenie som samozrejme nešla. A keď sa neskoro večer vrátil otec, už sme vyskúšali všetko možné, aby sme bolesť utíšili. Rozhodnutie bolo jednoznačné. Musíme ísť do nemocnice. Otec zavolal na pár miest a dohodol, že mamu vyšetrí pán docent na oblastnej neurochirurgii. Nad ránom sa jej stav prudko zhoršil. Hlodavá ostrá bolesť prešla aj do nohy. Aj najmenší pohyb spôsoboval veľmi silný záchvat. Dokonca do nemocnice ju odviezli pololežiačky. Na neurológii po sérii rentgenov a po počítačovej tomografii pán docent stanovil, že už dávno mala osteochondrózu chrbtice a v dôsledku pádu praskol fibrózny prstenec a vznikla 7 mm hernia disku. Následkom čoho sa stlačil sedací nerv a to vyvolávalo silnú bolesť vystreľujúcu do nohy. Po dôkladnej prehliadke ju doktor poslal na konzultáciu k neurochirurgovi. Otec našiel dobrého neurochirurga, ktorý po zoznámení sa s výsledkami vyšetrenia prišiel k záveru, že operácia je nevyhnutná. Pre našu rodinu to bola katastrofa. Okrem toho, že sme videli veľa chorých pripútaných na lôžko, keď sme hľadali ordináciu neurochirurga, mama si navyše ešte aj vypočula rôzne strašné historky od svojej, ako sa potom ukázalo, budúcej susedky v nemocničnej izbe na neurológii, ktorá potrebovala ďalšiu operáciu. Mama sa tak zľakla blížiacej sa operácie, že sme po konzultáciách doslova utiekli z oddelenia neurochirurgie, ak sa tak dá nazvať naše intenzívne krývanie. Tak sa nečakane pre nás všetkých budúcnosť ukázala v tých najčiernejších farbách. Rozhodli sme sa vyskúšať medikamentóznu liečbu, vydržať, ako sa hovorí, bojovať až do konca. Od toho dňa, ako mamu hospitalizovali na neurologickom oddelení, sa môj život prudko zmenil. Ráno som išla do školy a potom som cestovala na oblastnú neurológiu. Celú dobu som bola pri mame, aby som ju morálne podporovala. Zdalo sa mi, že je to pre ňu veľmi dôležité. Je síce pravda, že doktori neradi videli nepovolané osoby, ale otec túto záležitosť rýchlo vybavil. Nemocnica sa pre mňa stala hlavným miestom trávenia voľného času. Mama bola viac než zarmútená, že sa na našu rodinu valilo jedno nešťastie za druhým. A navyše do toho ešte prišla správa z Moskvy, že všetky termíny sú už dohodnuté a operovať ma budú po novoročných sviatkoch. Mama sa veľmi trápila, že ešte k tomu všetkému vynechám svoje obľúbené krúžky a cvičenia a snažila sa ma presvedčiť, aby som sa vrátila k svojmu normálnemu životu. No o tom moja osoba nechcela ani len počuť.
Zdalo sa mi, že sa tu o ňu nikto nebude starať tak ako ja a že bezo mňa bude len chradnúť kvôli svojim negatívnym myšlienkam a kvôli stiesňujúcej atmosfére v izbe, kde všetky susedky rozprávali len o svojich chorobách. Prvé dni som bola rovnako ako celá naša rodina v miernom šoku. Ako sa niečo také mohlo stať, premýšľala som. Len tak z čista jasná práve mame. Aký je len ten život nepredvídateľný. Nám sa len zdá, že takmer so všetkým počítame. Všetko sme si naplánovali, predvídali a že všetko bude podľa našich predstav. Ale v skutočnosti je každý deň skúškou pevnosti, ako by nás niekto chcel otestovať, nakoľko sme spoľahliví, nakoľko sme v rôznych situáciách vnútorne odolní, či už je to v radosti alebo v smútku. Možno, že tieto stresy, ktorých svedkami alebo účastníkmi sa nevdojak stávame, sú pre nás pripomienkou zhora, že život je príliš krehký a že to najdôležitejšie nemusíme jednoducho stihnúť urobiť. Veď sme takí zvyknutí odkladať na neurčité potom dôležité záležitosti svojho života, že si ani nevšímame, ako rýchlo ubieha samotný život a že v ňom nestíhame urobiť nič zmysluplné. Prečo si začíname niečo naozaj vážiť až vtedy, keď to nenávratne stratíme? Mladosť v starobe, zdravie na nemocničnom lôžku, život na smrteľnej posteli. Prečo? Možno, že práve tieto nečakané situácie nás nútia, aby sme sa zamysleli nad svojím pominuteľným bytím. Nútia nás prebudiť sa z nesplniteľných fantázií, ktoré vznikli z našej lenivosti a nútia nás vrátiť sa do reality. A realita je taká, že nikto poriadne nevie, čo sa s ním môže stať o minútu. Tak možno nestojí za to pokúšať osud, ale treba si začať vážiť každý okamih hneď teraz, od tejto sekundy a vážiť si ho tak, ako si ho vážia ľudia odsúdení na smrť. Je možné, že potom hlbšie pochopíme zmysel života samotného a urobíme v ňom 1000-krát viac užitočného pre svoju dušu aj pre všetkých naokolo. Je hlúpe myslieť si, že zajtrajšok tu bude vždy. On možno jednoducho ani nikdy nenastane. Až teraz som pochopila celý zmysel sensejovho výroku, ktorý som kedysi považovala za vtip. Ak chceš rozosmiať Boha, povedz mu o svojich plánoch. V životných príbehoch, ktoré sme si s mamou vypočuli v prvých dňoch od jej spolubývajúcich na izbe, som našla dôkaz, že nikto nie je uchránený pred pani náhodou. Žena, ktorá ležala pri okne, sa volala Valentína Fjodorovna. Jediný okamih zmenil celý jej život. A stalo sa to tak nečakane. Zo začiatku žili s mužom ako všetci ostatní, od výplaty k výplate. A keď prišla vlna družstevníctva, tak dal manžel v továrni výpoveď a založil si svoje družstvo na výrobu nábytku. Keďže muž bol veľmi podnikavý a pracovitý, tak sa mu darilo a obchod prekvital. Za nejaký ten rok zarobil toľko peňazí, že si spolu s manželkou mohli kúpiť aj nový družstevný byt, aj auto a dokonca aj pozemok na chatu. Všetko bolo lepšie ako kedykoľvek predtým a nič nenasvedčovalo tomu, že by malo prísť nešťastie. Ale pred 2 mesiacmi, keď sa Valentína Fjodorovna vracala s mužom autom domov z narodenín príbuzného, stali sa účastníkmi vážnej nehody. Odohralo sa to v zlomku sekundy. 3 autá do seba vrazili v plnej rýchlosti vinou opitého vodiča z protismeru. Manžel zahynul na mieste a ona, vďaka tomu, že bola pripútaná, len zázrakom zostala nažive. Ale utrpela taký náraz, že jej neskôr lekári diagnostikovali vysunutie stavca v krčnej časti chrbtice s vytvorením hematómu. Po tejto udalosti ju ruky prestali počúvať a nohy si vôbec necítila. Vysunutie stavca jej napravili na neurochirurgii. No aj tak zostal hematóm ako následok pomliaždenia miechy.
Valentínu Fjodorovnu presunuli z neurochirurgického na neurologické oddelenie asi pred mesiacom. No mne sa zdalo, že ju viac trápil ani nie tak fyzický stav, ako skôr ten psychický. Práve od toho momentu nehody všetko išlo dolu kopcom. Nie len, že musela založiť časť majetku, pretože peniaze, ktoré mala, sa rýchlo minuli na liečenie, na splatenie nejakých manželových dlhov. Navyše ju tiež zaskočilo čudné správanie známych. Rodina Valentíny Fjodorovny, ako sama povedala, mala veľa priateľov, príbuzných a dobrých známych. Ale len čo sa dozvedeli, že jej manžel zomrel a ona zostala zmrzačená a sama, všetci ako si zabudli, že vôbec existuje. A teraz už druhý mesiac leží v nemocnici a navštevuje ju len jej starúčká mama a sestra, ktorá sa vždy snažila priniesť niečo dobré, aj keď sama žila v biede. Teraz Valentína Fjodorovna samozrejme pochopila, kto je kto, ale už bolo príliš neskoro. V ten večer som si zapísala do denníka jednu zaujímavú vetu jej starúčkej matky o povrchných priateľoch. Keď je v dome všetkého dosť, kde kto z priateľov je tvoj hosť. Keď dostatok pominul, každý už tvoj dom minul. Valentína Fjodorovna bola zúfalá a nenachádzala iné východisko zo svojho nešťastia, ako ohovárať svojich bývalých priateľov a známych. A ja som sa pritom cítila ako si nepríjemne. Týmito zlými slovami nielenže kazila náladu sebe, rozčuľovala sa kvôli hlúpostiam, sama v sebe podnecovala nenávisť, ale ešte aj všetci naokolo kvôli tomu trpeli. Neskôr sme už v jej prítomnosti radšej ani slovo priateľ nespomínali, pretože vtedy táto žena doslova vybuchovala a opäť začínala svoju starú známu pesničku. Druhá žena, Anna Ivanovna, bola milá. Ona nepreklínala až dodnes svoj osud, hoci jej zdravie nebolo o nič lepšie. Mala skoro takú istú chorobu ako aj mama. Jednoducho, v jednej krásnej chvíli ju veľmi začal bolieť chrbát. Nakoniec jej doktori zistili herniu disku. Operovali ju, odstránili herniu. Vtedy sa jej veľmi uľavilo. Ale za nejakú dobu znova ochorela a bolo jej ešte horšie. Doktori jej doporúčili ďalšiu operáciu, no ona sa bojí, že po nej prestane chodiť úplne. Hoci Anna Ivanovna aj rozprávala svoj príbeh trochu zdržanlivejšie, podrobnosti a zvlášť potom následky jej operácie veľmi vyľakali nielen mamu, ale do určitej miery aj mňa, pretože moju osobu s najväčšou pravdepodobnosťou tiež čakalo stretnutie s neurochirurgami. Anna Ivanovna sa ťažko hýbala. Často za ňou chodil jej manžel, veselý, silný muž. Ich deti už dávno vyrástli a žili so svojimi rodinami v rôznych mestách. Anna Ivanovna mala svoje trápenie. Zo všetkého najviac sa bála toho, že zostane prikovaná k posteli, veď mala ešte len 50. Bála sa, že bude na ťarchu manželovi a navyše bude svojou chorobou trápiť aj deti. Preto sa táto žena veľmi snažila vyliečiť. Hltala všetky predpísané tabletky a dodržiavala všetky predpísané procedúry. No niekedy, keď bolesť bola neznesiteľná, optimizmus ju opúšťal a ona prelievala horké slzy, pričom opakovala jednu a tú istú otázku. Za čo? Tretia susedka bola úplne mladá dievčina, asi o 5 rokov staršia ako ja. Mala popôrodnú traumu. Už počas tehotenstva cítila bolesť v chrbte. Pravú nohu prestala Lena ovládať úplne. Nemohla na nej dokonca ani pohnúť prstami. Ako sa ukázalo, mala vysunuté 2 platničky. Doma mala malinké bábätko, ktoré opatrovala svokra na dôchodku. Tiež za ňou chodil manžel. Nebol to zlý chalan, tichý, zjavne pokojnej povahy. Za to je svokra vždy priletela ako uragán, večne namosúrená a nespokojná s nejakými maličkosťami.
Táto komplikácia po pôrode, o ktorej nikto nemohol ani tušiť, dostala mladú rodinu na pokraj rozpadu. Nielen, že mala Lena vážne problémy so zdravím a nemohla sa o bábätko fyzicky starať, ešte aj svokra navyše stále podnecovala svojho syna ku konfliktom. Vraj, na čo ti je taká kalika? Bremeno na celý život, rozveď sa. A Lena nemala nikoho, na koho by sa mohla s dieťačom obrátiť, jedine ak na svoju matku. Ale tá bývala ďaleko, v inom meste a prichádzala iba zriedka, pretože celú dobu drela v továrni a žila len z ruky do úst. Lenže v podstate nežila život, ale len jednu veľkú tragédiu. Napočúvala som sa teda všetkých týchto príbehov a pomyslela som si, že veď skutočne nikto z nich nečakal taký koniec. Všetci žili nejakými svojimi snami, keď v tom zrazu blesk z jasného neba. Všetci nariekali, prečo sa to stalo práve im. Večer, ešte pod dojmom toho, čo som počula, som otvorila náhodne svoj denník a prečítala som si prvé slová senseja, ktoré mi padli do oka a ktoré vyslovil počas jedného z našich rozhovorov. Neexistujú náhody. Náhoda je len zákonitý dôsledok našich nekontrolovaných myšlienok. Wow, no teda. A ja som predtým týmto slovám jednoducho nevenovala pozornosť. A pre lepšie zviditeľnenie som si ich v denníku vyznačila hrubými písmenami. Veľmi som chcela ísť na sensejové cvičenia a tréningy, ale dostať sa z toho víru udalostí som nemohla kvôli svojmu svedomiu. Stále som si však telefonovala s kamarátmi, ktorí sa prehnane chválili svojimi úspechmi. Doma som pokračovala v meditáciách a lotosový kvet som sa snažila robiť každú voľnú chvíľu. Veľmi dobre sa mi darilo vyvolávať pocity, keď som myslela na vytúžený darček. Pritom v slnečnom pletenci vznikala vlna ľahkého mravčenia, ktorá sa šírila po tele v rôznych smeroch. Tento pocit bol celkom príjemný. Aj keď som nebola pri sensejovi, jeho slová, ktoré som si prečítala v denníku, sa mi stále preháňali hlavou. V nemocnici sa moja osoba rozhodla, že zmení nervóznu nemocničnú atmosféru v izbe za každú cenu, pretože po vypočutí týchto rozhovorov o bolestiach a ťažkom živote by mohol aj zdravý človek rýchlo ochorieť. Na návšteve u mami som sa snažila rozprávať tie najveselšie historky, aké som len poznala. Počnúc školským životom až po najdôležitejšie kuriozity z literatúry. Ale táto metóda nebola veľmi účinná, pretože ženy zostávali naďalej zahlbené v myšlienkach o svojich problémoch. Až pri jednom rozhovore s Lenou som jej porozprávala o tom, čo som počula od senseja. O dobrých a zlých myšlienkach, o podstate duše a nášho života. Mimochodom, na nemalé prekvapenie mojej mamy. Bolo prekvapujúce, že ženy začali počúvať tieto slová tak pozorne, ako by som ani neprerozprávala sensejové slová, ale akési vyznanie, ktoré sa týkalo osobne každej z nich. Mama hovorila, že po mojom odchode ešte dlho tieto slová rozoberali a zamýšľali sa nad ich zmyslom, vychádzajúc pritom zo svojich životných skúseností. Bolo to prekvapivé, ale týždeň takéhoto môjho rozprávania priniesol nečakané výsledky. Tá Valentína Fjodorovna, ktorá najviac zo všetkých nariekala a umárala sa žiaľom, sa zmenila na úplne iného človeka, na rozvážneho organizátora vlastného osudu. Mama hovorila, že po takýchto rozhovoroch usilovne o niečom premýšľala. A výsledok jej rozhodnutia prekonal všetky očakávania. Ponúkla Leninmu manželovi oficiálnu funkciu riaditeľa v nábytkárskom družstve so zodpovedajúcim solídnym platom. Nie len pre mladú rodinu, ale dokonca aj pre svokru to bol úplný šok. Oni jednoducho nevedeli, ako sa Valentíne Fjodorovne za tento dar osudu odvďačiť.
Lenin manžel bol síce tichý človek, ale keď mu zverili takú zodpovednú prácu, objavil v sebe talent dobrého vedúceho. Ako rozprávala svokra, pracoval s veľkým nadšením a venoval sa tomu celé dni bez prestania. Vďaka čomu bola výroba nábytku zhruba za 2 týždne znovu obnovená a dokonca sa objavil aj prvý väčší príjem. Svokra žiarila šťastím a jej vzťah k Lene sa náhle veľmi zlepšil. Ba čo viac, Valentína Fjodorovna zapojila do tejto firmy aj svoju sestru. Z obyčajnej účtovníčky s mizerným platom v štátnom úrade urobila hlavnú účtovníčku so slušným platom vo svojom súkromnom podniku. A keďže táto žena bola čestná, presná a dôsledná, poriadok bol zaručený. Dá sa povedať, že s týmto múdrym a jednoduchým riešením problémov, ktoré vymyslela Valentína Fjodorovna, boli všetci spokojní a ona obzvlášť. Jej zdravie a aj celý jej život sa začali dávať do poriadku. Dokonca aj starí priatelia sa k nej začali vrácať a ponúkať jej všelijaké svoje služby. Ale Valentína Fjodorovna im dala úplne bez hnevu najavo, že ich služby a ani žiadnu ich pomoc už viac nepotrebuje. Atmosféra v izbe sa odvtedy výrazne zlepšila. Teraz sa ženy častejšie usmievali, žartovali, povzbudzovali sa navzájom. Pre všetkých bol pobyt v tejto izbe príjemnejší. Dokonca aj členovia nemocničného personálu sa tu zdržiavali oveľa dlhšie, než je zvykom, aby sa mohli porozprávať s našimi chichotačkami. A čo bolo najpozoruhodnejšie, všetkým ženám sa zlepšila nielen nálada, ale aj zdravotný stav. Rýchlo sa začali zotavovať. A ja som pochopila, že tá príšerná bolesť bola vyvolaná predovšetkým ich predstavivosťou, negatívnymi myšlienkami a strachom z neznáma. Ako červ ich zožierala zvnútra, mnohonásobne zosilňovala fyzickú bolesť. A len čo sa tieto ženy od toho odpútali, tak začali byť príjemnejšie nielen pre svoje okolie, ale aj pre seba. Objavila sa u nich možnosť nielen triezvo uvažovať, ale tiež pokúsiť sa prispôsobiť novým životným podmienkam a vzťahom k ľuďom. Toto zistenie ma jednoducho ohromilo, pretože som nemala ani tušenie, že sensejové slová spôsobia taký prevrat v myslení a v pocitoch týchto žien, odsúdených na utrpenie. Veď pozitívne myšlienky jednej z nich spustili celú lavínu udalostí v osudoch niekoľkých ľudí a priniesli do ich životov šťastie a hojnosť. To bolo pre mňa ďalším dôkazom hodnovernosti sensejových slov o tom, aké sú naše myšlienky silné, do akej miery ovplyvňujú náš osud. Ešte som si všimla, že vykonávanie lotosového kvetu začalo byť v nemocničnej izbe oveľa ľahšie. Snažila som sa, ako som len mohla, aby som udržiavala tohto ducha optimizmu, ktorý tu rástol každým dňom. Vypožičala som v knižnici množstvo kníh veľkých klasikov, ale len tých s dobrým koncom a navyše ešte humoristické poviedky. Ženy ich s radosťou čítali a navzájom si rozprávali vzrušujúce momenty. Ako sa ukázalo, mnohé sensejové slová potvrdzovali aj diela klasikov z rôznych období. A zrazu mi konečne došlo, že sensej naozaj hovoril o skutočne večných pravdách, ktoré sú vlastné celému ľudskému rodu už od počiatku. Pričom to všetko vysvetľoval jednoducho a jasne. A ešte som si všimla jeden zaujímavý moment. Anna Ivanovna, ktorá pracovala 20 rokov na univerzite ako lektorka literatúry, mnohé tieto diela poznala takmer naspamäť. Ale hovorila, že si s radosťou prečítala tieto knihy znova, pretože teraz to už všetko vnímala úplne inak. A najmä pre seba, pre svoju dušu, ako neskôr pripustila, urobila zaujímavé odhalenia a objavila v knihách to, čo mu predtým vôbec nevenovala pozornosť.
Niekedy sa naše čítanie zmenilo na dlhé literárne večery. Bolo zvláštne, že keď som rozprávala o kontrole myšlienok podľa Sensejovej teórie, ženy počúvali tieto slová neobyčajne pozorne. Najskôr ma to privádzalo do rozpakov, pretože na mnohé z ich otázok o živote som jednoducho nedokázala odpovedať. Ale doma, keď som si znovu listovala vo svojom denníku, som nachádzala Sensejové slová, ktoré podľa môjho názoru viac menej dávali odpoveď. Napodiv ženy chápali tieto slová po svojom, vychádzajúc zo svojich životných skúseností, a čo bolo najdôležitejšie, tieto odpovede ich úplne uspokojovali. Takže hoci Sensej nebol s nami, jeho prítomnosť sa očividne prejavovala v týchto jeho hlbokých myšlienkach, ku ktorým sme sa stále vracali. Blížil sa nový rok. Ženy sa rozhodli, že urobia slávnostný večierok pre dušu priamo v nemocničnej izbe. Môj otecko vybavil všetky formality s primárom. Dokonca sme si postavili menší, ale ozajstný vianočný stromček a ozdobili ho všemožnými ozdobami. A zo žartu ešte aj striekačkami a infúziami. Takže nový rok naša rodina oslávila v maminej nemocničnej izbe spoločne so ženami, ich blízkymi a rodinami. Bolo nám tak veselo, správali sme sa k sebe navzájom tak láskavo, až to vo mne vyvolalo dojem, že sa tu zišla jedna veľká priateľská rodina. Pamätám si jeden zaujímavý prípitok, ktorý predniesla Lenina svokra. Hovorí sa, ako na nový rok, tak po celý rok. A nehľadiac na to, že ho oslavujeme v nemocnici, hlavné je, že je to v spoločnosti takých skvelých ľudí. Ďakujem Bohu za to, že všetko toto nešťastie môjho syna má šťastný koniec. Veľmi vám ďakujem, vážená Valentína Fjodorovna, za vaše dobré a láskavé srdce. Keby nebolo vás, nikdy by sme sa nevyhrabali z tejto nočnej mori. Takže pripíme si na vás, na nepredvídateľný osud, ktorý nás všetkých spojil na takomto nezvyčajnom mieste. Na vaše zdravie. V tú noc zaznelo ešte veľa láskavých a krásnych slov. A pred 2 hodinou v noci sa k nám pripojil dokonca pán primár s manželkou, ktorí sa vracali z nejakej návštevy. Ale ako som neskôr pochopila, viac ho zaujímal rozhovor s mojím otcom, než s nami. Keď si už tieto ženy poriadne vypili, začali si navzájom vylievať svoje srdcia. A tu ma ohromil jeden moment, keď Valentína Fjodorovna rozprávala o tom, ako urobila svoje životne dôležité rozhodnutie. Viete, dievčatá, dlho som premýšľala nad tým, čo sa so mnou stalo a ako sa teraz z tejto šlamastiky dostať. A raz, po ďalšom takom ťaživom premýšľaní, sa mi sníval zvláštny sen, ako k mojej posteli prišiel krásny mladý muž s plavými vlasmi po plecia a povedal takým melodickým hlasom: Prečo sa tak trápiš? Pozri sa okolo seba, akí ľudia ťa obklopujú. Keď v nich uvidíš to lepšie, tvoje problémy zmiznú. Potom som sa prebudila a ako by som videla všetko úplne inými očami. Začala som premýšľať a naozaj, ako sa potom ukázalo, lepších kandidátov na zveľadenie mojej firmy ako tých, ktorých som tu našla, som si ani nemohla prijať. Hoci, aby som povedala pravdu, spočiatku som pochybovala. Predsa len to bolo veľké riziko. Ale keď som si spomenula na tento sen, niečo ma postrčilo k definitívnemu rozhodnutiu. Ach, Bože, dievčatá, prežehnala sa. Je to skutočne tak. Predstavte si, že sa mi tiež snívalo o plavovlasom mužovi. Priznala sa Anna Ivanovna. Len som sa vám o tom hanbila povedať. Niečo mi hovoril takým príjemným hlasom. Ale ráno som si už nemohla spomenúť na nič z jeho slov. Len si spomínam na to, že mi z toho potom ostalo tak dobre na duši. A doteraz v sebe cítim tento stav zmierenia. Čo by to mohlo znamenať? To všetko vám anjeli nebeskí pomáhajú, zakvílila pobožná svokra.
Ukazujú vám, moje milé, pravú cestu. A ďalej nasledovalo celé kázanie z cirkevného učenia. Ale mňa táto príhoda veľmi zaujala. Po príchode domov som si to hneď zapísala do svojho denníka.